Prečo stále priťahujem mužov, ktorí ma nechcú milovať naplno? Pretože si sa ešte nenaučila milovať samu seba naplno. A keď si zvyknutá na minimum, tak ti aj polovičná pozornosť pripadá ako všetko. Ale ja som mu dala všetko. Prečo to nestačilo? Pretože správny muž nechce všetko, chce teba. Nie tvoju snahu, nie tvoju obeť. A keď si ty seba nevážiš, nebude si ťa vážiť ani on. Prečo mám stále pocit, že musím niečo dokazovať, aby si ma niekto konečne vybral? Pretože si ťa v minulosti nevybral ten, koho si najviac chcela. A ty si z toho spravila svoju pravdu. Ale tvoja hodnota nikdy nezávisela od toho, kto ťa dokázal milovať. Ale od toho, či to dokážeš ty sama. Myslíš, že aj ja môžem mať zdravý, skutočný vzťah? Nie, že môžeš, ty ho budeš mať, keď prestaneš hľadať muža, ktorý ťa doplní a staneš sa ženou, ktorá sa už necíti neúplná. Ak sleduješ toto video a aj ty bojuješ v láske a cítiš sa nepochopená, zranená alebo unavená z toho, že dávaš viac než dostávaš, rezervuj si u mňa konzultáciu. Toto je priestor pre každé srdce, ktoré túži konečne cítiť, že je dosť.